Čus, ja som Andri a vás vítam u ďalšieho videjka. Dneska to bude taký random vlog s mojím novým fónom a jedná sa o to, že je tu otázka, ako to, že tak dlho už neboli videjka. No, ide o to, že momentálne toho mám strašne veľa do školy, som vonku s Melonikom tuto, ktorí nám bali statív a natáčali sme jeden vlog, takže skôr challenge na Ama Vloggers, takže kliknite si, channel je dolu v popisku. A ide o to, že fakt mám toho teraz veľa do školy. A tým, že mám veľa do školy a tým, že veľa točím s Melonikom, tak nemám čas na videa. Samozrejme v tomto týždni vyjde pravdepodobne nejaká sketch, tag challenge alebo niečo podobné na challenge. Ďalej vyjde určite ďalšie videjko z našej hernej série, ktorá sa vám páči, lebo tam máme C40 pozretí a mám 14 odberateľov, takže vám toto veľmi ďakujem. Takže môžete sa tešiť, budúci týždeň budem preč, ale to nevadí, pretože ja vám pretočím naše videjka. Učím sa s vami. A nezabudnite vás sledovať, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Nezabudnite mi napísať pekný komentárik dolu, pozbudzujúci nejaký. A nezabudnite, ak sa vám moja tvorba páči, dať odber a sledujte moju ďalšiu tvorbu na mojom channeli. Učím sa s vami, tu s pánom Melonikom, ktorého channel budete mať v popisku videa. Čus! Doby.